Upozornenie, toto video nemá nikoho zosmiešniť, ale iba zabaviť. Užívajte video. Tak onik ti špíňaku 3-1 no na jík. Klárka, poď sem. Ďalšia reakcia na môjho oblíbeného youtubera. Maliny Gerko, šťavnaté výborné Gerko. Normálne tie Fizzyho drinky sú dobré. 400 rovná sa hlava do hola. Trash úterek. Skinwalker is right, tere help. Meča mňajem. Vidíš ty kouty. Japiňo japučíno. Fuzičky pros. Barca ist the best, Real ist the trash. Lionel Messi. Chlopi. Dá Boha. I could walk you by an hotel without. Chcem dať tých 10 mega, tak šupnem tam dubbing. UNV2 Fu 39 DJ 3 IE 9 DJ 92 GD 2 HD 3 HD 2 HD 2 HD và HD Hit BCC 7 Dneska tak prežijeme 24 hodín u mňa doma. Takže ľudia.